Čo ti dáva, tak tu som rok nebol, kamo. Nie je to settings, kamo. Ako viem, že táto hra by sa mala stupňovať, tuším. Staré... ty... Dobrý. To je papier. No stále som zomrel, takže sa zdá, že by som mal byť protagonista, ale nie som si úplne istý. Dúfam, že nie som nejaká vedľajšia postava, ktorá necháva poznámky pre zbytočný výklad. To si pamätám, kamo? No počkaj. Jo, však tu sme boli už. Automaty. A ja som kto? A ja som ten duch. Hneď to zmenilo atmosféru, kámo. Kámo, tak keď tu dačo na mňa vyletí, ty vole kocky. Ty vole, nazdar! Ja jedu do... ty kokos, to co? Ja mám halúšky z toho. Hej, halo. Joj, serus, kámo. Dobre, PNGčko 2D do pitvora. Hej, halo? Kde mám ísť? Bro, poraď mi, ja neviem, kde mám ísť. Hej. Ty keke. Ty vole! Kamo, fuj? Počkaj, ja som sa stratil, hej. Počkaj, fuj do pitvora. Jak sa tam mlha neskoro načíta, ja vidím, až teraz mi nás to kočí. Tak myslím si, že účinnosť zorek nejako súvisí aj s dušami ľudí, ktorí nejako Každopádne stále som nažive a silný, ale mám pocit, že najvnútornejšie jaskyne mojej cesty leží ešte len predo mnou. Zaujímalo by ma, ako bude vyzerať antagonista. Dúfam, že budú roztomilí. Čo? Čau, Spooky. So, you made it this far. That's great. I shall grant you a gift for your progress. So just keep going. Hej. Tu je jumpscare, nastupí. Ja sa nebudem kúkať za seba, keby tá hra to povie. Že look behind you, no jasné, takú radosť ju nespravím ako... Dick. Half-Life. Ty kok. No jasné, že to je on. Ukáž sa na kameru. Puťa. Ty vole, tak to som nečakal, halo, to bolo tak rýchle. Ako ne, že by som to nemal rád, ale tak ty kokos. To bolo až moc. Ale tu sa... Čo sa tu zrazu repuje? Lol. Halucinácie sa prejavujú čoraz častejšie, v častejších intervaloch, pričom je pravdepodobne dostatok spánku alebo plyn, ktorý sa pumpuje do miestnosti. Zatiaľ som nebol zranený, takže si myslím, že príčinou je poranenie mozgu alebo krvná zranenina. Ja zatiaľ nič nemám. Ty kokos, to co? Ja mám halúšky z toho. Pán Božko uložil hru. Kámo, že to je to isté, len na onej stenách dobiť. Anybody here? I'm friendly. Dobre, toto nie je Ark Raiders. Fuj, kámo, to akože čo? Čo som v horore Michael Myers, random zvukové efekty, alebo čo? To som sa kde dostal? Je to kľúč? Není? Je. Kámo, tu si robíš srandu, že ja budem teraz chodiť do dverí. No super. Prečo sa tu teraz zrazu ukľunilo?
Ja tam nechcem ísť, keď tam je smrtka, nie? Serus! Poď, Níšicko. To asi bude chodiť za mnou, čo? Kámo, tá hudba je teraz náhlas. Hej! A to je riadne nefér, halo, že ty sa teleportuješ, more. Ja? Kámo, ja zdochnem? On mi predpichne oko, že? Čau, čau. Ja si musím pridať, víš, bo ako one, rýchli si. Kurňa, snad som si dobre vybral. Kamo! Choď, head. Jak mám akože one? Jak mám zdrhnúť? To čo bolo? Si pána, ja zinfarktujem. Co tu píšeš? Toto bolo také prekvapenie, no ne, ja si dopíš, že bude ďalší záznam, ďalší skutočný záznam taký, ktorý by som mohol obdivovať, ale potom rovnako náhle ako prišiel aj odišiel. A teraz sa rozpadáš? Tvoj vplyv a inšpirácia ma nikdy neopustia. Dobre, typko už začína pripínať, mi príde. Kamo? Však som dal kontinue. Dobre, už aj mňa začína prepínať. Jedného dňa prišiel do mesta zvláštny obchodník, predával ručne vyrobené babky, a drobnosti a všetky deti milovali jeho obchod a jeho darčeky. Mesto však jeho obchod nemohlo uživiť, pretože ostatné obchody skrachovali. Ostatní obchodníci začali žiarliť a tak jednej noci niektorí mešťania vzali všetky jeho babiky a hodili ich do rieky. Ale nie na to pribehol k rieke, kričal a nariekal, že sa mu topia deti, skočil do rieky a snažil sa zachrániť svoj majetok. Obyvateľia mesta zatrpnutí a stále nahnevaní ho sledovali, ako sa zúfalo zmieta a ponára do rieky, až kým sa už nikdy nevrátil na hladinu. Super, ja som zostal lord namiesto toho, že jak na ňo, hej, super, fakt. Dostanem papírus, ďakujem. O niekoľko rokov neskôr začali deti z mesta miznúť a ako mizlo stále viac a viac detí, ľudia začali nachádzať stále viac a viac babok v lese okolo rieky. Tieto babiky niekedy vyzerali takmer ako nezvestné deti. Tak dobrý fetiš mal typek. Hoci to nebolo to, čo celé majiteľe obchodu boli spokojní. Kámo, to je zľava doprava do pís... Že ja nemám lore jak na ňo. Počkaj. No poď. Poď ešte. Dobre, to sa zdaráme. Dá! Pizdy, choď. Kamo, jak? Choď. To už som dead, ne? Kamo, no ja som dohral, ty kokos, ani som sa tam nedostal. Ide furt? Lebo už to prestalo aj. Aaaa! Začínam strácať pojem o čase. Batéria v mojom telefóne sa veľmi vybila, tak som... On má mobil? Tak som si dal za úlohu šetriť si ju pre prípad, že by som našiel východ. My máme celý čas mobil? Môžeme scrollovať. Do pizdy. Milujem, keď sa spánem v stene. Dobre? To sú džúry, len tak. Teraz som chcel povedať, že teraz je úplne ticho, že taký jumpscare bude. Kámo, daj mi takú divnú hudbu, nebuď ticho, more. Dík. Za random zvukový efekt, do Kámo, na čo ma chceš baitnúť na ticho? Čo tu je prieman, alebo čo? Nepamätám si, prečo som sem prišiel, bol tu niekedy nejaký účel, že smrť sa ku mne neustále blíži, môžu ma bolieť halucinácie. Verím, nemám zásoby a mám náhle prudké bušenie srdca. No ja svoje srdce Ja už to nezopakujem tak dobre, jak zo starých časov, no. Čujte dvere.
Deň 7. Už nedokážem rozoznať skutočné od neskutočného. Moje končetiny sa odmietajú hýbať tak, ako chcem. Cítim sa, ako keby som sa brodil hlbokou riekou, ktorá stále tečie proti môjmu smeru. Teraz si ľahnem a nechám rieku tiecť ponad seba. Nechám ju, aby ma viedla na jej koniec. Aj tak viem, kam idem. Celé toto miesto je irácia kričiacia skala v rozhľadnosti nekonečného kráľovstva. Teraz si idem oddychnúť, budem na teba dohliadať. Fuj, ty si normálne nechutný. Už sme za chvíľku v polke, čo je minimálne pozitívne. Také zimomriavky som chytil, ty kokos. Prach vedomia. Well, hello there. Are you lost, little one? Maybe. This place can help those who are ready, but expect turmoil more than you are used to. Ja si, že do tých najviac zakrvavených dverí ma to pustí. Ty kokos, toto má otmožku už. Kamo, ja stojím a vyzerá, že chodím. To je cool. Ty vole. Čo to Ako nebudem klamať, je to trošku nepríjemné, ale nechápem to. Znie to jak level z Geometry Dash. Ty vole! Už chápem, prečo tu stojím, musím jasne. Koľkokrát chce, aby som prešiel takými dverami more. Dobre, tak toto už je iné, no, musím nechať. Dík, normálne dvere, čo ti dáva? Papi... Zás? Táto strana. Ne! Choď! Aký on má jumpscare, nechceme? Ne, nechcem to skúšať. Kurňa, choď, one. Čo zás on? Kokoza, na konci ma budú náňať všetci, ne? Prisám. Wow, what the fuck? Chýba textúra. Hej, ale už skoro sme 500, takže som rád. Kamo zas? You are here. To mi veľa povedalo. OK. Čo? To som si youtuberi typujem. Zas toto? No. Kamo, čo? Kamo. Počkaj, tak. Kurňa. To tadik. No. Kurňa. Ľava. Teraz som tak reset, hej. Doprave nemôžem ísť. Takže rovno. Kurňa. Neverím, ty kokos. Čau, spooky. Well, here you are, alive No. and still here. No sa divíš, ne? Keep on going, don't you? Well, the next door has been fixed up for you. So enjoy and keep moving on, you little fleshy live one. Ne. Pokračujeme, kamo. Jak 53? Čo? No! Ty kokos, no poď mi. No tak! Ja som si vajboval. Ty vole, čo tam zase vojenčinu do kokos, aj toto má vibe. Kámo, ešte mi pustili normálne taký podmaz a zrazu mi to zoberú, to čo je. Ja uzri, že som sa nezostal. Wow, my sme vonku. No, vonku je vonku, ale... Chvíľu som si myslel, že som z toho miesta naozaj unikol, ale napriek stromom a flóre si myslím, že to je vlastne ďalšia miestnosť. Našiel som však jelene, takže som sa mohol aspoň nájsť. Vydávajú však zvláštne zvuky. Jelene? Kámo, to bude nahradiť jelene.
Ty vole, a fakt! Neviem čo to je, ale určite to nie sú jelene. Minule som sa k jednému pokusil prikrásť a som ho zabil kvôli jedlu, ale zbadal ma a hneď ako som sa priblížil, ledva som mu dokázal vyhnúť. Väčšinou z nich sa mi podarilo zabiediniť, som, že nájdem inú cestu von odtiaľto. Poď sem! Dole! Ty kokos. Dobre, idem ďalej. Mám sekeru, kamo. Ale tak zdrám. Kádik! Ako je, že tá hra mi dala aj zbraň? Kurňa. Dobre, mám fakt málo, ja nechcem zomrieť. To nič sa nevydalo. Keď sa k tým nepribližím, to ani po mne nepôjde, nie? Mne to sekera ostala. Oh shit! Big Slenderman. Kam, ale je to cool. On vie vyprávať. To je ešte viac cool. Už 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobrý. Dobrý, ja si myslím, že mám dobrý, ne?